Názov skibau evokuje vo väčšine verejnosti kombináciu anglického slova sky, čiže obloha, a nemeckého slova bauen, čo znamená stavať. Hoci aj tento výklad názvu vystihuje podstatu spoločnosti, skibau je čisto slovenská firma a to ski sa dostalo do názvu spoločnosti ako spoločná koncovka priezvísk dvoch pôvodných zakladateľov. To bolo v roku 1992, keď skibau vznikla ako celkom malá stavebná firma a začala pôsobiť na nemeckom trhu. V nasledujúcich rokoch neustále rástla a dnes vďaka svojmu obratu patrí skibau medzi 10 najväčších stavebných spoločností na Slovensku. Realizovala mnoho známych projektov, ako sú napríklad v Bratislave multifunkčný objekt Rozadol, Aupark Tower, Apollo Business Center či bytový komplex na Vyšehradskej ulici v Petržalke, kde je aj bratislavské sídlo firmy Skibau. Založenie firmy Skibau bolo výsledkom recesie po 33 rokoch práce u veľkého národného podniku, kde som sa rozhodol odísť a išiel som robiť robotníka do Passau, kde po 3,5 mesiacoch práce fyzickej, veľmi tvrdej a namáhavej, som sa vrátil na Vianoce domov a rozhodol som sa vrátiť znova do Passau a založiť firmu, ktorá by pracovala v Nemecku. Písal sa január 1992 a v máji sme mali prvú zákazku 19 murárov na jednej pomerne malej stavbe, ktorá nakoniec skončila tak, že do konca roku sme mali 5 stavieb a zhruba 100 ľudí v Nemecku. To bol začiatok firmy. Pokračovalo to ďalších 13 rokov s tým, že aby sme dali našim robotníkom prácu nepretržitú a nemuseli chodiť na 6 mesiacov do Nemecka a potom nemali prácu ďalšie 3 mesiace a 6 mesiacov, tak sme sa rozhodli začať podnikať v Prahe. A odtedy sa datuje od roku 1996 naša práca na stavebnom trhu v Prahe. Závratne úspešný rozvoj spoločnosti Skibau vyvoláva na verejnosti rešpekt a obdiv a zároveň sa natíska pozorovateľovi otázka, v čom tkvie tajomstvo tohto úspechu. To tajomstvo spočíva predovšetkým v tom, že sme nemali žiadne peniaze. Vložili sme dvaja 100 000 korún, dohodli sme si, ako nás budú platiť nemecké firmy v Nemecku a jednoducho dokázali sme našich ľudí tak zabezpečiť financiami, aby vydržali po prvú výplatu a postupne sa to skončilo tým, že sme stále rástli. Naši ľudia sa naučili robiť, áno, boli to poctiví pracovníci a keď sme prišli do Prahy na trh, áno, tak v priebehu 2 rokov sme sa stali známou firmou, ktorá robila železobetonárske práce. Praha pokračovala Bratislavou, kde sme prišli v júli 2002 a prvý objekt, ktorý sme postavili, bol Millennium Tower na obchodnom centre Polus. Väčšina stavebných firiem začína vždy najprv na domácom trhu vo vlastnej krajine. Až po získaní skúseností, mena, skúša šťastie aj v zahraničí. U firmy Skibau to bolo naopak. Renomé a svoje know-how si získala v Nemecku a v Česku a až potom začala stavať na Slovensku. Jej prvým dielom na domácom trhu je väža Millennium pri obchodnom centre Polus, dnes IBM Tower. Na adresu Skibau len fakticky môžem povedať, že skutočne sme boli spokojní, čo sa týka kvality práce, aj lehôt, ktoré záväzky v zmluve boli zakotvené. Skibau teda dostal všetkým svojim zmluvným záväzkom včas a v požadovanej kvalite a dohodnutej cene. V období, keď Skibau u nás robilo, bolo začiatok dynamiky alebo dynamizovania stavebníctva na Slovensku.
Skýbal preukázal jednak dobré referencie a skutočne to aj v praxi potom nakoniec v realizačnej fáze dokázali. Napokon Skýbal, ako vieme, robili dlhodobo v Nemecku, kde tým prísnym nemeckým kritériám nakoniec tiež teda zodpovedali. A aj ten výber nakoniec samozrejme preto padol na nich. Aj s odstupom času a s nadobudnutím nových skúseností s novými dodávateľmi musím povedať, že bola to veľmi dobrá, seriózna spolupráca a v týchto trhových podmienkach možno sa to mnohokrát nepoužíva ten termín, ale ja musím povedať, že to bolo na báze vzájomnej výhodnosti, skutočne to bolo korektné podľa dohôd a my sme boli so Skýbavou, s uvedenou, respektíve zrealizovanou ich prácou skutočne veľmi spokojní. Spokojnosť klienta je najlepšie vysvedčenie. Za dobrými výsledkami spoločnosti Skýbal nie je len schopný manažment, ale všetci zamestnanci. Najmä v stavebníctve je dôležité získať schopných pracovníkov, šikovných remeselníkov, ale aj pomocných robotníkov. Naša firma je známa tým, že my si hodnotíme prax každého človeka, odbornosť, serióznosť, chovanie, ale predovšetkým pracovitosť a spoľahlivosť. A základom je naozaj, aby považovali Skýbal za vlastnú firmu. To je jeden atribút a druhý, ešte dôležitejší, že práca je preto, aby človeka bavila, aby človek, keď sa pozrie za sebou, áno, tak bol spokojný, čo urobil, aby naozaj po ňom ostávali diela. Stavbár necháva za sebou dielo, ktoré tu pretrváva 10 ročia, mnohokrát aj stáročia. Vysoká miera zodpovednosti preto patrí medzi nevyhnutné vlastnosti stavbára. Okrem toho, nechať za sebou dobré dielo je dôležité nielen pre dobrý pocit, ale predovšetkým kvôli ďalším zakázkam. V tomto smere portfólio spoločnosti Skýbal hovorí samo za seba. Nikdy sme nezmeškali žiadny termín. Vždycky sme robili veci v predstihu a seriózne. Nikdy sme nepovedali, že nikdy neurobíme chybu, ale ak chybu sme urobili, tak sme si boli vedomí, že za ňu treba zaplatiť, treba chybu opraviť a zachovať sa čestne, nie len k partnerovi, ale predovšetkým k tomu vlastnému dielu. Stromček dekorujúci stavbu je v našich končinách už dlhé roky symbolom dokončenia hrubej stavby. V stavbárskej hantírke sa tomuto podujatiu hovorí glajcha a tradične je s ním spojená aj oslava. Na impozantnej stavbe budúcej bratislavskej luxusnej štvrte Eurovea oslavovali glajchu zamestnanci firmy Skýbal spolu so svojimi partnermi z Nemecka a z Rakúska. Na glajche Eurovea boli rôzni ľudia. Boli tam developeri, boli tam zástupcovia Balimore, zástupcovia rakúskych firiem, Strabag, POR, slovenských firiem, architekti, statici. Boli tam naši subdodávatelia a stačilo sa prejsť trošku po tej stavbe, aby človek zistil, že je to úžasné niečo takého postaviť, pretože nestačí sa pozrieť na tú stavbu zvonka, ale tú stavbu prešlapať, a keby som mal šlapať cez všetky miestnosti, cez všetky plochy a cez všetky poschodia, tak budem tam schodiť možno celý deň. A iste sa nájdú aj chyby, ale je to stavba krásna a takto to aj dávali najavo tí naši partneri, áno, ktorí tvrdili, no dneska sa také stavby vo Viedni už nestávajú. A ak, tak je to výnimka. A tu na to postavili tí ľudia, ktorí to predtým nerobili. V spoločnej Európskej únii je medzinárodná spolupráca čoraz väčšou samozrejmosťou a spoločnosť Skýbal je na tejto medzinárodnej pôde plne akceptovaná.
Po dlhotrvajúcich a ťažkých rokovaniach s vedením firmy Skibau sme sa dohodli na zmluve a po krátkych stavebných prípravách sme 1. októbra 2007 plynulo začali so stavebnými prácami. Žiaľ, na začiatku sa nám z hľadiska plánovanej prípravy nepodarilo dosiahnuť skutočne žiadúci stav. A v tomto štádiu preukázala firma Skibau voči nám veľmi veľa porozumenia. S narastajúcim stavebným vývojom a s narastajúcim dokončovaním plánov sa medzi nami rozvinula kooperatívna, niekedy aj ťažká spolupráca. A napokon sa nám spolu podarilo hrubú stavbu dokončiť. Firma Skibau tu dosiahla skvelé výsledky vďaka príjemnej a konštruktívnej atmosfére pri našom dialógu, vďaka svojim odborníkom, tesárom a betonárom, ktorí svojej práci naozaj rozumejú, a vďaka neustálej pripravenosti k rozhovoru. Vďaka tomu, že vedenie firmy Skibau vždy hľadalo spoločné riešenie. Napriek problémom s termínmi, problémom s kvalitou na tejto stavbe, ktorá je najväčšia aj v mojej kariére, firma Skibau svoju úlohu úspešne splnila. Chcel by som sa firme Skibau za ich podporu a za ich výkon ešte raz poďakovať. Ďakujem pekne. V roku 2007 spoločnosť získala ocenenie Stavebná firma roka, v súťaži, ktorej vyhlasovateľmi bol mesačník ASB v spolupráci s ekonomickým týždenníkom Trend. V roku 2007 firma Skibau v rámci 13. ročníka celoštátnej súťaže získala ocenenie Stavba roka 2007 za projekt polifunkčného súboru Rozadol v Bratislave, kde spoločnosť bola zhotoviteľom železobetónového skeletu a hrubej stavby. Vyhlasovateľom súťaže bolo Združenie pre rozvoj slovenskej architektúry a stavebníctva v spolupráci s Ministerstvom výstavby a regionálneho rozvoja a v spolupráci so všetkými profesijnými a odbornými združeniami z oblasti stavebníctva. V tom istom roku získal generálny riaditeľ spoločnosti inžinier Miroslav Trnovský prestížne ocenenie titul Podnikateľ roka 2007 v rámci 2. ročníka slovenského kola prestížnej medzinárodnej súťaže organizovanej poradenskou spoločnosťou Ernst & Young. Ako víťaz národného kola bol zároveň nominovaný do svetového finále v poradí už 22. ročníka tejto súťaže o prestížne ocenenie Svetový podnikateľ roka 2007, ktoré sa konalo v Monte Carlo 31. mája 2008 za účasti 43 víťazov národných súťaží. O postavení firmy na trhu svedčí aj fakt, že z pohľadu obratu sa v rokoch 2007 až 2008 umiestnila medzi 10 najväčšími stavebnými spoločnosťami, keď v roku 2007 sa svojím ziskom pred zdanením umiestnila na 2. mieste. Skibau realizuje náročné stavby pomocou náročných moderných technológií. Každý však vie, že moderné technológie sa aj v stavebníctve neustále rozvíjajú. Preto okrem materiálneho vybavenia kladie spoločnosť Skibau osobitný dôraz aj na priebežné doškoľovanie zamestnancov. Firma sa vyvíjala, ľudia sa vyvíjali, hlavne technici, nejakým postupným rastom, zdokonalovaním, osvojovaním si pracovných návykov, technológií, činnosti. Sme sa prepracovali tam, kde sme, samozrejme. Myslím si, že veľký krok pre nás bolo začatie pôsobenia v Českej republike v roku 1996, kde sme začali stavať, môžem povedať, väčšie stavby, ako to boli stavby v Nemecku, a hlavne začali sme robiť s materiálmi. To znamená, prvýkrát sme sa dostali v roku 2000-2001 na prácu včetne materiálu s dodávkou materiálu, čo nás posunulo o veľký krok a skok dopredu. A v neposlednom rade veľký krok pre nás znamenal príchod na Slovensko, kde snáď po prvej stavbe v Nemecku, na ktorej som pôsobil ako vedúci stavby s kolegami na Fraunhofer Hause, sme prvýkrát robili výškovú budovu o nejakých 18+3, 21 podlažiach,
Druhýkrát výškovú stavbu sme robili v Prahe na Budejovickej, budovu Raiffeisen banky, a tretia veľká výzva, veľká stavba bola v Bratislave, to bola budova Polus Millennium Tower, druhá väža, kde jednoznačne pokladám tieto tri stavby za využitie špičkových technológií a veľký posun a krok firmy dopredu, pretože stavby menšieho rozsahu, jednoduché, bytovky a tak ďalej, myslím si, že zvládne každý a dokáže sa nacvičiť na nich každý, ale stavby náročné z hľadiska zvislého presunu, z hľadiska technologického taktu, kroku, z hľadiska organizácie celej výroby, dodávky materiálov, na to treba už kus hlavy, kus rozumu a kus umu, aby sa to celé zorganizovalo. To nás práve posunulo do tých moderných technológií, ktoré využívame a robíme pri tých železobetonových konštrukciách. Samozrejme sa snažíme v neposlednej rade každou novou stavbou niečo nové priniesť. Špecializujeme sa na železobetonové konštrukcie, na monolity, na skelety, na výškové budovy, kde sa snažíme profilovať, a priznám sa, že viac nám hovorí práca a činnosť, kde sme si sami sebe pánom. To znamená, nataktujeme si, rozvrhneme si od základovej dosky určitý postup výstavby, takt, činnosť, a vieme, že povedzme za 7 dní spravíme podlažie na výškovej budove a týmto taktom sa posunieme do určitého termínu, kedy stavbu skončíme. To znamená, tie čisté železobetony, ktorým sme sa upísali, môžem povedať, som osobne rád, že sa im venujeme, pretože je to na jednej strane náročná konštrukcia, je to tvrdý chlebiček, hlavne v tom zimnom období. Bojujeme s počasím, so všetkými možnými poveternostnými vplyvmi, ale na druhej strane je to niečo, čo za vami rastie, čo po vás zostáva, a prejdete si to mesto, v ktorom budujete niečo, a je to kus histórie našej firmy. Nie je práve najlepšie. Aj keď zákazok ubudlo, Miroslav Trnovský sa na nedostatok práce nesťažuje. Tá ho neustále poriadne baví a vo veku 75 rokov ešte stále dohaduje detaily každej jednej zmluvy. To je neustály boj o vytvorenie si podmienok pre vlastnú firmu, aby ste tú stavbu vedel nielen postaviť, to už dneska každý bere ako samozrejmosť, ale aby ste tú stavbu postavili včas, kvalitne, a aby ste za ním dostali zaplatené. Svoju úlohu ako v každej firme hrá aj ľudský faktor. V tých začiatkoch, aké som ja mal osobné problémy s ľuďmi, čo sa týka práce, aby vysvetliť im, že musia robiť poctivo, kvalitne, že nič nesmú, by som povedal, tak urobiť ledabile. Vďaka výchove na pracoviskách v Nemecku je Miroslav Trnovský naučený pracovať ako hodinky. Kríza, krivý charaktery. Ja som veľmi v tomto, aj keď som strašný optimista, tak som skeptický. Áno. A najhoršie, čo môžem povedať, naša vláda nevytvára podmienky pre podnikanie, tá sa nestará teda o podnikateľov, o podnikateľské prostredie, tá neurobila preto nič. A my sa musíme teda v týchto podmienkach nejakým spôsobom snažiť prežiť. Áno, tak. Má asistenta a plný sekretariát, prácu na počítači prenecháva mladším, svoje auto si šoféruje sám a dom, ktorý si postavil, si radšej aj sám navrhol. Akúkoľvek prestávku ja prežijem pri športe, áno. Či to je, do dneska lyžujem, mne nerobí problém 6 hodín v kuse lyžovať v Alpách minimálne, čo ja viem, 20 dní cez zimu lyžujem v Alpách. Každý pracovný deň začína odplávaním 800 v bazéne a v práci aj napriek veku trávi priemerne 10 hodín denne. Keď som mal 75, tak sa mi podarilo dať dohromady rodinu. My sme mali za 8 dní 6 osláv. 4 z toho tak okolo 50 ľudí. A pozvali sme obchodných priateľov našich, pozval som rodinu a tam som prehlásil, že piatky nerobím. Áno. Tak bolo to 17. alebo okolo 17. augusta, no a odtedy už sa mi podarilo dva piatky naozaj nerobiť. Svoju firmu považuje za apolitickú, odmieta stavať pre štát a až do obdobia, keď začali stavať vlastné developerské sny, nepožiadali ani o jeden úver. Tá naša robota je v tom krásna, že robíte mesiac a je za vami niečo vidieť. A
robíte pol roka a je stavba hotová. Keby sme si sadli do auta a chodili 2 hodiny po Bratislave, tak za každým kútom vám ukážem takto. Toto sme postavili, toto trvalo toľkoto. Vo firme zamestnáva aj syna. Budujú 2 menšie hotely rodinného typu. A prečo toľko celoživotnej námahy? Predovšetkým som vytvoril podmienky, aby tá moja rodina mohla nasledovať, aby nemuseli žobrať o prácu, alebo aby sa venovali tomu, čo ich baví. Áno.